Detská ľudová hudba z Oravskej polhory zbiera úspech za úspechom. Po svojom dvojročnom pôsobení a mnohých vystúpeniach na Slovensku či v zahraničí vydali aj svoje prvé CD. Na synšie, na zdrove, na to Bože narodzenie, na tego šventého Štefana! Bežte byli zdraví, vieseli, ako v nebi anjeli celerom! Tak to Bože dej! Bežte vám rožilo, kopilo, dosto dole dašnem obročilo. Bežte mieli čericek, jak v leše jedlicek. Bežte mieli bytosku, jak v leše smresovsku. Tak to Bože dej, tak to Bože dej! Malí folkloristi Martin Machajda, Tatiana Machajdová, Kristýna Tropeková a Anton Štefaniak pôsobia v polhorskej muzike už 2 roky. Pod vedením Zuzany Machajdovej vystupovali na viacerých festivaloch, koncertoch či kultúrnych podujatiach. Ľudová hudba sa postupne vyprofilovala ako výrazný súbor a pomerne rýchlo zaujala miesto v bohatom hudobnom priestore Oravského regiónu. Ich úspechom boli aj prvenstvá na mnohých súťažiach. Svoje dobré meno majú i v zahraničí. Naša folklórna skupina má názov Polhorská muzika z najsevernejšej obce Slovenska, z Oravskej Polhory. Vznikla asi pred 2 rokmi a jej repertoár tvoria predovšetkým goralské piesne z Oravskej Polhory, ktorými chceme zachovať tú tradičnú ľudovú kultúru. Nikdy sme predtým o tom nerozmýšľali, že niekedy naše deti budú v krojoch hrať goralské piesne a určite sa z toho tešíme, že je to také pekné, aj keď sa naše malé dievčatá k ním zapájajú a robia nám radosť. Ja hram na husliach a hra sa mi veľmi dobre, no chodíme na rôzne akcie, vystúpenia a nejaké slavnosti, oslavy a no je to fajn. Hrám na gajdách a na hedigonke a som rád, že máme skupinu, lebo chodíme hoci kde noveť vystupovať. Najviac sa mi páčilo vystúpenie v Poľsku. Poznaní. Ja hrám na husliach, kontru. Vystupuje sa mi veľmi dobre, pretože v našom súbore sme všetci veľmi dobrí kamaráti. Ja hrám na base. V našej skupine sme taká zohraná štvorka, vo všetkom si rozumieme. Máme skvelú učiteľku. No a dosť sa nám ako darí a celkom sa mi páči náš kolektív. Ja hrám na husliach a spievam pesničky z Polhory. Chodím trénovať s Taničkou, s Kristínkom, s Tomkom a s Martinkom. Veľmi sa mi to páči. Napriek tomu, že existujú len krátko, vydali aj svoje prvé CD. Ich repertoár tvoria hlavne vianočné piesne z Oravskej Polhory. Spojením individuálnych kvalít týchto malých muzikantov tak vznikla akási zbierka goralských piesní, ktoré chcú uchovať aj pre ďalšie generácie. Ja keď som začínal, tak ja som nemal moc veľa skúseností s folklórom, ale za tie 2 roky som sa dosť toho naučil. A no, nahrávanie CD-čka vnímam tak pozitívne, že nás to zase posunie o dosť veľký kus ďalej. Trošku sme sa bali pri nahrávaní CD-čka, ale už myslím, že to bude dobre. Nahrávanie bola pre mňa nová skúsenosť, žiaľ, aj spievalo sa mi veľmi dobre. Nahrávalo sa mi CD-čko dobre, CD-čko som už raz nahrával a páči sa mi to. Rozhodli sme sa po dvojročnej práci, aby možno aj niečo ostalo z tej našej námahy a z toho času, ktorý tomu venujeme, tak sme sa rozhodli, že nahráme vianočné pesničky a chceli sme zároveň uchovať vianočné piesne z Oravskej Polhory, pretože už veľmi málo ľudia ich poznajú a starší nám odchádzajú a s nimi aj tie piesne, tak teraz dosť veľa námahy stalo aj zohnať ich a sme chodili za starými ľuďmi, ktorým by som sa aj takto chcela poďakovať, že boli veľmi ochotní a ústretoví. Nadaní umelci inšpirovali i ďalších nadšencov. S takmer 50 deťmi pôsobia aj v speváckom zbore Studnička spod Babej hory. Polhorská muzika plánuje v novom roku vystupovať na viacerých kultúrnych podujatiach. Z Oravskej Polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková.